Ďalšou našou reprezentantkou, ktorá sa pripravuje v teple na Kanárskych ostrovoch v Atlantickom oceáne, je viacbojárka Lucia Mokrášová. Tá sa mobilizuje na novú sezónu spoločne s našou rekordérkou Luciou Vadlejch pod vedením trénera Josefa Karasa. Sme tu už 8 týždeň a využívame toho tepla, takže ako to je veľký plus. A pracujeme na technických veciach, takže už sme celkom aj unavení, ale myslím si, že sme odvedli celkom dobrú prácu. Čo je možno takým hlavným cieľom? Vybudovať aké parametre? Tak určite sa posunúť aj v takých tých tréningových jednotkách, aby to celé zapadlo do seba, rýchlostne sa posunúť. A aj ľudská a ja pracujeme každá trošku na iných veciach, takže potom sa to trošku odlišuje, ale zase sa sústredíme, na seba pozbudzujeme, takže ono to je fajn. K akej mete alebo k akému podujatiu v podstate sa dá teraz pripravať, keď je taká veľká neistota, tak čo vidíš tak pred sebou reálne? Tak ja sa skôr chystám, ako aby som podal nejaký výkon, že sa skôr sústredím na nejaké posúvanie tých svojich osobákov a potom, keby to vyšlo na nejaký výkon, tak sa môžem sústrediť na nejaké podujatie, ale skôr sa akoby zameriavam na to, aby sme vybudovali nejakú formu, aby sme proste podali výkon. No. Bude viacboj teda u teba ďalej asi dominovať, ktorá disciplína, ktorú chceš možno zlepšiť, kde možno ešte najviac venovať času? Tak áno, tak sústredíme sa na viacboj a určite chcem posunúť skoky a bežecky. Ono to súvisí akože jedno s druhým, ale pracujeme dosť na skokoch, takže to je taká moja hlavná meta v tomto.